Moje očakávania boli hlavne zaujímavé témy, ktoré budú prínosné či už do pracovného, ale aj osobného života, praktické skúsenosti, skvelí ľudia, čo sa naplnilo, ale tak moje očakávania hlavne boli ľudia z praxe. Kompas som si vybrala práve preto, že som hľadala možnosti, ako sa neformálne vzdelávať a ako sa ďalej rozvíjať v rôznych oblastiach. Viac zaujalo. Tak vybral som si projekt Kompas, pretože momentálne sa venujem seba rozvoju a čo ma najviac zaujalo bolo to, že môžem využívať vlastne služby nejakého mentora. Chce sa niečo naučiť a niekoho spoznať a myslím, že to sa teda naplnilo. Určite sa do toho zapojiť. Je to nová skúsenosť v živote a sa ako keby odpoja od toho života, ktorý žijú a prídu na iné myšlienky a spoznajú. Určite by som odkázala to ísť do toho a skúsiť to, pretože jednoducho vzdelávať sa aj takto neformálne mimo školy je určite dôležité a človek môže spoznať nových ľudí, zase to môže niekam posunúť. Takisto sme tu mali mentorov, ktorí nás učili veľa vecí, či už to bolo v nejakom osobnom živote alebo aj v študijnom, v pracovnom, čiže určite choďte do toho, vzdelávajte sa a spoznávajte nových ľudí.